Chceli ste, aby som porovnal detskej výživy, tak som si vybral kubíka, jablko, jahoda, mrkev a hamánek, jahoda, jablko. Poďme sa na to pozrieť. Môžem porovnávať aj iné detské výživy, tak mi to kľudne hoďte do komentu. Obe výživy sú bez pridaných cukrov a od ukončeného 6. mesiaca. Zloženie 80% pretlaky z jablka, 12% jahoda, šťavy z koncentrátov, 4% jablko a 4% mrkva. Tu je 80% jablko a 20% jahoda. A najviac sa mi páči na tom obale, že je jahoda uvedená ako prvá. Dobre. Vitamín C. Tu je 21 mg na 100 g a tu je 10 mg na 100 g. Tu sa mi ľúbi toto označenie, že to je s vitamínom C. Tu spredu nie je nič, ale zozadu je, že je tam pridaný vitamín C. Tuky 0,4 g, 0,2 g. Sacharidy 11,4, z toho 11,1 sú cukry, 11,7 a z toho 9,7 cukor. Tu sa mi napríklad páči, že je tu uvedená vláknina 2,2 g, tu nie je uvedená žiadna vláknina. Na tomto výrobku sa mi ešte páči, že je tam napísané zozadu, aby ste nenechávali hrať sa deti bez dozoru s uzáverom. No a teraz cena 75 centov, euro 25. Woo! Takže za mňa, ja by som si vybral kubíka, pretože vychádza lepšie a vašim detičkám, ktorý viac chutí. Kubík alebo hamánek.